tu prišiel čas, na ktorý si sa možno tešil a možno aj obával sa toho. Prišiel odchod z AS Trenčín, s akými pocitmi to je dnes? Však to, neviem, trošku mi smutno z toho, že mám ísť preč, lebo musím opustiť aj toto. Že moja rodina, ale som si časný, že nie je konečný, ale že prišiel ten čas, aby som mohol ísť preč a ísť ďalej v mojej kariére. Takže teším sa z toho, ale tiež trošku to vedem tak smutno. Je pravda to, že si ešte žiadal aj svoj nový klub, aj náš klub, že či existuje nejaká možnosť, aby si dohral to druhé predkolo pohára, aby si sa mohol s fanúšikmi rozlúčiť proti Podbrezovej? No, ja som chcel, aby to bolo tak, že posledné zápasy som mohol odhrať doma, ale neviem, ako sa odhrali oni, tak asi to vidím ťažké, ale to je futbal a nikdy nie je čo také. No, čo najradšej spomínaš z Trenčína? Nie, fakt. Ten deň, čo som prišiel tu, to je ťažké. Klubom si dosiahol veľa, skončili ste tretí, skončili ste druhý, misia je ukončená, sú tu ďalší chlapci, ktorí to potiahnu, ako im veríš? To je ťažko rozprávať teraz, no neviem, smutno trošku, ale ja im verím ako nikde, že oni určite vyhrajú zápas a budú ísť ďalej. Určite im spomínam na všetko, čo som zažil tu a možno veľa si sa mi stalo tu ako zle, ako dobro, ale nikdy nesavne na Trenčín a na dobia času tu. Posledná vec, možno odkaz fanúšikom. Akí boli, akých si tu našiel, akí tu zostávajú? Ja musím ďakovať, že oni sa spravili so mnou takto, že fakt som sa cítil super tento, týto skoro 7 rokov a určite budú mi chýbať všetci. Kavína, fanúšiky, ľudia, čo poznám, lebo Trenčín nemá len ľudia, čo znám, ale aj kamaráti, že viem, že môžem rátať s nimi. Takže tým, že opustil môj dom. Ďakujeme a veľa šťastia v novom pôsobisku. Ja ďakujem za všetko, čo si robí pre mňa. Ja som tak, že aspoň pre mňa, či môžu dostať nejaký peniaze z toho, čo mi predaj a ísť ďalej. Ale ja musím ďakovať Trenčín, fanúšik, hráči. To nie je mústvo, to je rodina, takže som šťastný, že som prišiel tu a nikdy som neľutoval, že som predložil jedenkrát, dvakrát a aj bolo možno aj trikrát, ale to je ten čas asi, aby som odišiel. Ďakujem Trenčín a milujem vás.